Rád by som dal do pozornosti moju najnovšiu kolekciu dioptrických okuliarov pod názvom Habura. Značka Habura je inšpirovaná krásou prírody a lokality tzv. Chvastejov. Lokalita Chvastejov sa nachádza zhruba asi 2 km od obce Habura na severovýchode Slovenska. K tejto obci mám zvlášť veľký citový vzťah, nakoľko sa v nej narodil môj otec, moja babka, môj detko a do dnešného dňa tam žijú moja teta a moja sesternica s rodinou. Do loga značky Habura som zakomponoval aj prístrešok, ktorý do dnešného dňa na úplnom kopci stojí. Kolekciu tvorí 16 modelov, ktoré sú inšpirované všetkými farbami, ktoré môžete v tej krásnej lokalite vidieť.